V dnešnom videu sa pozrieme na nový letný update vo Brookhavene. Dajte na toto video like, samozrejme si nezabudnite sa kliknúť aj odber s zvončekom, aby vám neminuli žiadne nové videá. No a keby ste ma chceli podporiť prostredníctvom Instagramu, no tak ako samozrejme viete, môj Instagram je krip_r17. Ďakujem vám všetkým za podporu, no a my ideme na video. No dámy a páni, ja vás vítam u nového videa, no a dneska dámy a páni si zahrajeme Roblox po tej dlhšej dobe, pretože už dlhú dobu sme nehrali Roblox, no a dneska si ukážeme update, ktorý bol, keď tak pozerám naposledy 21.6. posledný update do hry. No a dneska sa na neho pozrieme, takže dajte na toto video like, pretože to bude fakt dobre. A si tu idem teraz postaviť dom, no a dáme páni, väčšinou updatey točím so Rubinom, no ale dnes tu so mnou Rubin nie je. Si deláš prdel? Takže na budúce si dáme ďalšie videíko s Rubinom, pretože s Rubinom som sa dneska nemohol spojiť a natočil som s ním, čiže dneska si update natočíme sami. No a uvidíme, čo tu bude, pretože ako som tak čítal, tak malo by byť pridané nejaké nové autá ohľadom tohto nového updateu, aspoň nejaké veci, ktoré sa týkajú vozidiel, takže malo by to byť takto nejak. No počkáme si na ráno, pretože no a už mám dokonca asi aj ráno, už nám asi dokonca asi aj vychádza slnko, takže je ráno, takže môžeme sa ísť rovno na to pozrieť. Ja si to takto zamknem, no môžeme ísť na to. Pôjdem dole, pretože mali by byť dneska pridané v tomto update, ktorý bol, už som vám hovoril, 21.6. o posledný update na Brookhaven, tak v Brookhavene by mali byť pridané lode, takže nemali by to byť len také klasické lode, pretože lode už boli vlastne pridané už skôršej, no a také tie veci, napríklad vodné skútry a tak ďalej, no ale v dnešnom updateu, v minulom updateu nám pridali tie pirátske lode. Mali by to byť pirátske lode, pretože teraz na letný pirátsky update, pretože teraz sa to väčšinou robí tak, že väčšina hier dáva také tie pirátske updaty, čiže sa to ako páči, no a môžeme ísť sem ku vode, pretože na vode sa hlavne dá spavnúť tá loď spomínaná, ktorú som tu teraz hovoril. No a mala by tu byť asi, áno, myslel som si prvé, že ona by tu mala byť, ale ona sa dá iba spavnúť, čiže skúsime ju tu nejak spavnúť, tam je nejaký ostrov, čiže OK. Skúsime tu niekde nájsť medzi týmito autami, pretože už je tu, ako vidíte, môžete to vidieť veľa nových aut, ktoré sú vlastne tu, pretože vidíte tu, pretože po tých updatech vidíte, tu sú napríklad aj lode, tuto máme loď, nejaké skútre, no a let's go, máme tú loď sem, takže OK, môžeme si ju spavnúť, dúfam, že nám pôjde spavnúť. Ty vole! Kámo, OK, to vyzerá dobre, to vyzerá zaujímavo. OK, máme tu takúto pirátsku loď, dokonca je tam aj taká tá pirátska vlajka, takže to sa mi páči, no má takéto plachty. OK, môžeme ísť na to. OK, let's go, no a to vyzerá huste, tu sú nejaké boxíky, môžeme ju aj ovládať. Máme tu kormidlo, let's go. Kam som si tu niekde sadol, aha, tu sa sedieť, OK. Dobre, tu sú na týchto boxíkoch, nie, OK, tu sa asi tiež dá vzadu sedieť, OK. A tu máme kormidlo, môžeme si na to, kámo, to vyzerá huste, kámo, takáto loď. OK, no poď, ideme na to, let's go, dá sa s ňou riadiť. OK, dá sa riadiť, čiže to je dobré, kámo, ešte aké sú tam tie detaily s tou vodou, ty vole, to sa mi páči, že Roblox a Brookhaven si vlastne na tom dal takto záležať, creator, Brookhaven si na tom dal veľmi záležať, pretože toto vyzerá fakt huste, no a počkaj, takto sa počím, skúsim, či sa s ňou dá výjsť aj na pevninu, uvidíme. A na pevninu sa s ňou nedá výsť, OK, nevadí. OK, a čo? A tu sa asi aj dá
si diel strieľať, alebo nie? Počkať, tu je taký tento nos, OK. A dá sa z nich strieľať? Kámo, to je dobre, z nich sa dá strieľať, kámo, čum ti na tú jak tam úplne letí. Kámo, let's go. Kámo, to letí nejak ďaleko, a ešte tam dokonca aj vidno ten taký jak oheň. Dáme páni, let's go, toto sa mi páči, dá sa z každého diela strieľať. Malo by sa dať z každého, pretože je to také tlačítko. OK, tu sa dá tiež sedieť, OK, tu sú takéto viac miest na sedenie, čiže to sa mi páči. OK, kámo, to vyzerá dobre, OK, tak to je all good, kámo, to je all good. Máme takýto lampášik menší, OK. No a dobre, ja by som povedal, že je to fakt dobre pri tomto. No a okrem tejto lodi nám pridali aj nejaký pack s loďami, s pirátskymi loďami, pretože mal by to byť ešte aj jedna, dámy a páni, máme ju tu, máme tu VIP, mala by to byť VIP loď, pretože asi sa kúpiť veľmi nedá, no aspoň teraz si ju nemôžem spavnúť, pretože, ale čo ak áno, počkaj, si skúsim spavnúť, ale asi sa nebude tak spavnúť. Nie, kámo, nebude sa dať spavnúť, ale je to taká ako VIP loď, pretože aj v lobičku, keď stojíte, tak môžete vidieť, že je tam vlastne pack s loďami, no a tu ho máme dokonca, kámo, boat pack, vidíte to, boat pack Unox 11 special boats, to ste také zamknuté lode, ktoré sú VIP lode, aj tu máme ďalšie takéto VIP veci, ktoré si môžeme kúpiť, ale určite sú za Robuxy, pretože áno, stalo by nás tu 299 Robuxov, skoro 300 Robuxov, takže ako, ja by som to mohol kúpiť, hej, ale ako, ja by som to mohol kúpiť, no. Keby som mal nejaké Robuxy, ale dobre, no mala by existovať ešte jedna vec, ktorá sa nám tu pridala, no a mali by to byť nejaké mačky, pretože ako som tu pozeral, tak by to malo byť nejaké mačky, ktoré by ste mali v ruke, a sú to ako keby itemy, dá sa povedať, ale tu mačky teraz nevidím, kamo, neviem kde sú. Tu sú nejaké pistole, aha, tu sú, OK, ja som si nevšimol, sú to oni, áno, sú to oni, no a tu máme rôzne mačky, kámo, a to sú možno aj mačky a psi, kámo, to sú také ako keby mačky a psi, ktoré si môžeme, ktoré môžeme mať v ruke, ukáž to. Kámo, to je cute, to je celkom pekné, OK, dáme si takto, kámo, let's go. Dobre, a tu má aj zatvorené oči, a to na tej zatvorenke, OK, to je tiež celkom zaujímavé, kámo. Môžeme si tu vymeniť aj niečo iné, dáme si tu túto mačku. Máme takú istú, toto je trošku väčšia, len trošku prerastnutá, dobre, ale trošku prerastená, nevadí. Má tiež zatvorené oči, a to má OK, kámo, to vyzerá celkom dobre. Sa mi páči, že takto nám pridávajú takéto veci. Ja by som si tu ešte máme tak malé, kámo, máme asi psy, pravdepodobne to sú psy. OK, tu máme aj tieto, tu máme aj nejaké tieto ako keby klietky. Klietky by som to až, nazval by som to klietka, taká ako keby pre zvieratá, akože vyzerá to dobre celkom. Vyzerá to celkom dobre, OK, tak to sa mi páči, že tak Roblox takéto veci pridáva. OK, takže to by asi bolo z dnešného updateu všetko, kámo. Neviem, dáme páni, a teraz ma napadla jedna vec, ak by ste chceli, aby som s Rubinom vyskúšal tieto lode, aby sme si dali nejaký taký fight, nejaký taký ako keby súboj s tými loďami, tak mi napíšte dolu do komentárov, určite ma to poteší, no a poteší to aj vás, keď to natočím, čiže mne to napadlo, že by sa to mohlo dať ako s tými loďami to takto urobiť, takže ako napíšte mi dolu do komentárov, no a z dnešného videa by to bolo asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, my sa uvidíme v ďalšieho videa, no a dneska to bol update z Robloxu, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, no a my sa uvidíme v ďalšieho videa. Čau.